Priatelia, áno, vyzerá to tak, že predčasné voľby sú blízko. Aspoň to vyplýva z posledných vyjadrení odvolaných vládnych politikov. Ale nenechajme sa uchlácholiť, pretože kto by týmto ľuďom veril, že? Preto vás chcem vyzvať, poďme spoločne na referendum a rozhodnime, aby ústava obsahovala možnosť skrátiť volebné obdobie uznesením poslancov alebo referendum o predčasných voľbách. Myslím si, že takúto možnosť by mal obsahovať základný zákon v každej demokratickej krajine. Preto pevne verím, že sa vidíme pri urnách 21. januára.